Zdravím vás ľudia, dneska bude také videjko a môžeme sa pustiť hneď do toho. La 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 la. Kde sú všetci? Hej. Tu nikto. Tu ste všetci. Ja idem sa kúpať. Bium. A toto bol koniec toho videa, takže papa. Kto ma sleduje, tak vie, že mám Cookburgers. Neviem povedať jedno písmeno, tak sa nedivte. A teraz bude taká rodinka. Počkajte, len to ukážem. Takáto tu. A môžeme rovno aj začať. Teraz si zoberiem postavu. Napíšte do komentáru, ako sa vám najviac páči mne táto. Tak môžeme začať. La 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 la. To je dneska teda krásny deň. Zoberieme si jeden hríbík, druhý hríbík a tretí hríbík. Dačo mi spadlo. A to je ďalší hríbík. A tento si tu nechám. Tak ideme si ich dať upiecť. Počkajte, teraz to vstrihnem. Tak sa presunieme na ďalšiu stránku a tu toto mi chýba. Ahoj rybka, vidím, že sa ti darí. A teraz ideme do zracového sveta. Ako sa máš? Dobre. Len je veľmi náročné sa starať o tých všetkých zajkov. A to viem. No tak, pozeraj. No vidím. Tak a teraz ideme do obchodu. Tak. Gumáky. Tie mi nepadnú. Takže nakoniec si predsa nič nekúpila. Takže ideme na tu. Už je noc, tak ja idem spinkať. Idem na raňajky. Čo si dneska dáme? Napíšte do komentáru, že čo by ste chceli z toho tu. Robíme si kávičku a asi dáme tento na nočík. Ten neuškodí ničemu. Mňam. A bum. A toto už bude koniec tohoto tu, ale nebojte sa, budú ďalšie vychádzať diely, keď sa mi to nebude kaziť. Lebo preto dlho neboli žiadne video, lebo som to pokazil a som nemohol natáčať. A takže na budúce uvidíte toho docela veľa. A sa stretnú všetci, ktorí celú dobu uhrali vo všetkých dielov.
ako napríklad. Počkajte, musím si dať čo opraviť. A bohužiaľ nebude to, ako som to vyrábal, lebo nestiel som to natočiť, ale to nevadí. A neviem kedy, tak natočím video ako hačkujem. Takže sa máte na čo tešiť. A počkať, ešte vám ukážem, nevypínajte to. Ešte vám ukážeme. Toto som si uhačkoval s prstami. A takže papa.